symbolický pohľad a možno aj trochu viac. Michelangelov Dávid napriečali radnice slávnej Florencie a nad ním erb našich kráľov, Anžuovcov. Nesúvisia spolu v čase. Michelangelo sa narodil 100 rokov po smrti posledného Anžuovca, no napriek tomu sú si blízki. Lebo to bol významný, slávny čas. 14. storočiu v našich dejinách sa hovorí talianske. Nie len preto, že na uhorskom tróne sedeli Taliani. Pre celú krajinu, vrátane Slovenska, to bolo obdobie veľkých zmien. Je to úžasný pocit hľadať naše dejiny v Taliansku, na vrchole vtedajšieho sveta. Po úpadku kráľovstva za posledných Arpádovcov, keď si magnáti robili, čo chceli, keď krajina chudobnela, hospodársky upadala, Anžuovci postupne zlomili svoju vôľu veľmožov. Uskutočnili hospodárske reformy, rozvinuli baníctvo, do krajiny priviedli taliansky kapitál, kultúru, vedu, myšlienky začínajúcej renesancie. A toto je duchovný symbol tohto spojenia. Pravda, bolo to zložité. V stredoveku Taliansko vlastne nejestvovalo. Krajina bola rozdrobená na desiatky malých štátov, ktoré spájala tradícia antického Ríma a Dante, jazyk najväčšieho talianskeho básnika, čo nie je málo. Štátov a štátikov mohlo byť okolo 100. Je veľmi ťažké vyznať sa v nich. Isté, že Rím, Florencia, Benátky a ďalšie mestá boli veľmoci vtedajšieho sveta, inde však len od robinky. Svojím spôsobom výnimkou bolo Sicílske kráľovstvo, ktoré tvorila nielen Sicília, ale aj Neapol, celý taliansky juh a ešte kus Afriky. Takmer stále mu vládli cudzinci, Longobardi, Byzantínci, Arabi, Normáni, Štaufovci, Anžulovci, Aragonci. Prvým panovníkom zjednoteného Sicílskeho kráľovstva bol Roger II. A už ten sa zapísal do našich dejín. Na jeho dvore v Neapole, v Castel dell'Ovo, žili učenci a umelci, kresťania aj Arabi, napríklad geograf a cestovateľ Abu Abdallah Muhammad al-Idrisi, autor poučnej knihy pre cestovateľa, nazývanej aj Rogerova kniha, ktorý žil na začiatku 12. storočia. Písal aj o Slovensku, o mestách Nitram a Búzána, teda o Nitre a Bratislave. Nitram je vraj kvitnúce veľké mesto, rozložené v širokom údolí, ktoré má veľa obyvateľov. O Bratislave vie, že leží na Dunaji, je v nej dostatok tovarov potrebných na živobytie. Je husto zastavaná budovami. To vôbec neznie zle. Správy o našich mestách získal od obchodníkov, ale aj námorníkov, pútnikov, cestovateľov, križiackých zbehov, židov. V zemepise bol výborný. Politike sa veľmi nevenoval. A to je škoda. Ale aj tak vykonal úžasné dielo. Rogerov vnuk William II nechal postaviť Castel Capuano. Aj to je hodné pozornosti, že talianske hrady a paláce v plnej nádhere stoja dodnes. Stávalo sa, že aj Uhorské kráľovstvo vstupovalo do talianskej histórie. Kráľovná Konštancia bola manželkou uhorského kráľa Imricha a matkou jeho syna Ladislava. Lenže po manželovej smrti
musela ujsť pred mladším bratom Imricha, vládychtivým Ondrejom. Hoci mala len 26 rokov, podľa vtedajších zvyklostí ju ako vdovu čakal kláštor, kam sa po príchode do Talianska uchýlila, ale nezostala v ňom. Brat dohodol jej svadbu s mladým, ledva 15-ročným Friedrichom II. A to bola obrovská vec. Cisára Friedricha neskôr prezývali stupor mundi, div sveta, a oprávnene. Narodil sa za kurióznych okolností. Jeho matka Konštancia mala už 40 rokov a nik neveril, že je ťarchavá. Rodila preto verejne na námestí pod otvoreným stanom pred zrakmi verejnosti, obyvateľov mesta, kardinálov a biskupov. Námestie Viesy dodnes nesie Friedrichové meno. Udalosť pripomína aj pomník. Friedrich bol veľmi vzdelaný, vedec, zoológ, autor knihy o sokoliarstve. V Neapole založil prvú štátnu univerzitu na svete ako protiváhu cirkevnej vzdelanosti. No predovšetkým bol významným vládcom. Konštancia po jeho boku urobila obrovskú kariéru. Stala sa kráľovnou sicílskou, rímskou a neskôr aj cisárovnou. Keď zomrela, pochovali ju v Palerme. Koruna, ktorá sa neskôr našla v jej hrobke, sa nápadne ponáša na svetoštefanskú korunu. Asi sa nikdy nezabudlo, že bola uhorskou kráľovnou. Friedrich mal blízko k Arabom. Arabi ho strážili a aj vychovávali. Bol znalec islamu, mal dokonca hárem. Arabi boli jeho svetom, ale hlboko sa zapísal aj do európskej politiky, napríklad slávnou Zlatou bulou sicílskou, ktorou Přemyslovi Otakarovi I. potvrdil zvrchovanosť Českého kráľovstva, nezávislosť od Nemcov a zaručil dedičný titul českým kráľom. Bol to veľký panovník a práve ním sa začína talianskosť našich dejín. Keď zomrel, nasledovníkom sa stal jeho syn Konradín. Mal len 2 roky, preto miesto neho vládol strýko Manfred. Manfred má veľké plány, chcel zjednotiť celé Taliansko, ale to sa nepáčilo pápežovi. Preto sicílsko-neapolský trón ponúkol Karolovi z Anžou, bratovi francúzskeho kráľa. Pápež ho v Ríme korunoval, ale trón si musel vybojovať sám. Vojsko vraj zaplatil z rozstavených šperkov svojej manželky. Porazil Manfreda, ktorý v boji padol a ujal sa vlády. Lenže vtedy už 16-ročný Konradín sa odmietol zrieknúť dedičstva, vytiahol do vojny a prehral. A vtedy sa stalo niečo neuveriteľné. Karol nechal Konradína uväzniť a v inscenovanom procese pre údajnú urážku majestátu odsúdiť na smrť. Na Trhovom námestí nechal Karol Konradína sťať, jeho telo odliec na pobrežie a pohodiť na pospas morským vtákom. Bolo to kruté, ostentatívne, teatrálne, pre naše dejiny dôležité. Stojíme pri koreňoch panovníckeho rodu, ktorý vládol v Uhorskom kráľovstve takmer 100 rokov, a aj v Uhorsku sa dopustil podobných nepochopiteľných skutkov. A bolo to aj nehorázne. Konradín bol synom cisára a teda sám oprávnene budúci cisár. Karol narušil všetky morálne a etické normy. To on bol uzurpátor, nie Konradín. Ešte aj pápež ho napomenul za krutosť. K pohodenému telu zavraždeného princa prichádzali ľudia a vršili nad ním kamennú mohylu. Napokon neapolský arcibiskup nechal Konradína preniesť do nedalekého kostola. Tam ho pochovali a leží dodnes. Karol bol krutý, ale aj schopný a úspešný. Spojil sa s florenskými bankármi, medzi iným aj so slávnymi Bardejovcami, čoho sa držali aj potomkovia. Jeho vnuk, král Karol Robert, priviedol florenských finančníkov aj do Kremnice. Svojimi peniazmi zvýšili ťažbu zlata
z ktorého vyrástla dodnes fungujúca mincovňa. Na tróne ho vystriedal Karol II. Chromý, ktorý si vzal za manželku uhorskú princeznú Máriu, čo je veľmi dôležité, lebo Mária bola sestrou kráľa Ladislava Kumanského. A keďže ten už nemal deti, cez Máriu si Anžuovci nárokovali na uhorský trón. Opäť môžeme našu históriu sledovať aj v Taliansku. Mária nechala v Neapole postaviť kláštor Donna Regina, dnes diecézne múzeum, plné nádherných diel, ktoré pripomínajú uhorské kráľovstvo a jeho svetcov. Tam ju aj pochovali. Porodila 14 detí, z toho 5 synov. Rozdelili sa do niekoľkých vetiev. Uhorskú založil prvorodený Karol Martel. Po smrti Ladislava Kumanského vyhlásil pápež uhorský trón za prázdny a udelil ho Karolovi Martelovi. Pápežský legát ho formálne korunoval, no Karol Martel sa o uhorskú korunu nikdy neuchádzal. Čakala ho skvelá neapolská koruna. Keď v roku 1295 náhle zomrel, na uhorskú korunu zaútočil jeho syn Karol Róbert. Vylodil sa v Chorvátsku, čo urobil za účinnej pomoci starého otca Karola Chromého, ktorý mu dal vojakov, obilie i peniaze. Florenské peniaze. Florenskí bankári stavili na Anžuovcov. Vedeli, že sa im to oplatí. Kalkulovali správne. Trvalo to síce roky, ale napokon sa Karol Róbert stal uhorským kráľom. A bolo dobre, že sa ním stal. Zabezpečil budúcnosť kráľovstva nielen vojensky a hospodársky, ale aj dedičmi. Dlho deti nemal. Dvakrát ovdovel. Až tretia kráľovná, poľská princezna Alžbeta, mu porodila 5 synov. Traja sa dožili dospelosti. O dedičstvo bolo postarané. No potom sa stala strašná vec. Celkom mohla zmeniť chod našich dejín. 17. apríla roku pána 1330. obedoval kráľ vo svojej vile pod hradom Vyšegrad. Vyšegradské sídlo Karola Róberta už nejestvuje. Zachovaná zrúcanina pochádza z čias Mateja Korvína. Je navyše z veľkej časti rekonštruovaná, ale je a pre náš príbeh to stačí. Idylické trosky stoja na mieste veľkej drámy. Kráľ obedoval spolu s kráľovnou a 2 synmi, 4-ročným Ludovítom a 3-ročným Ondrejom. Najmladší Štefan sa narodil až o 2 roky neskôr. Vtedy pristúpil z nenazdajky Felicián Zach ku kráľovskému stolu, vytasil veľmi ostrý meč a ako besný pes sa zúrivo vrhol na kráľa, kráľovnú a ich synom s úmyslom ich prebodnúť. Ľahko poranil kráľovú pravicu, kráľovnej odťal na pravej ruke 4 prsty, keď však chcel zmárniť kráľovských chlapcov, ich vychovávateľia sa mu postavili na odpor. V tom driečný mladík Ján, pohárnik kráľovnej, vrhol sa na Feliciána a čakanom mu silne zatiaľ medzi krk a lopatku a povalil ho na zem. Na to kráľ sa kruto pomstil. Nechal rozštvrtiť Zachovho syna, ktorý nestačil ujsť. Staršej dcére Šebe pred Levickým hradom odsekli hlavu. Jej manžela doživotne uväznili a synov vyhnali z krajiny. Na smrť odsúdili všetkých príslušníkov rodu Feliciána Zacha až do 3. kolena, vzdialenejších príbuzných doživotne uväznili alebo vyhnali. Strašne skončila Zachová krásna dcéra Klára. Ohýzdným spôsobom jej vyrezali nos a pery, takže jej trčali iba zuby. Na rukách jej odrezali 8 prstov. Zostali jej iba palce. Potom ju polomrtvú nesli na koni štvrťami a ulicami mnohých miest a donútili úbohu prevolávať tieto slová. Kto je neverný kráľovi, dostane vždy takúto odplatu. S toľkou krutosťou sme sa v dejinách Uhorského kráľovstva ešte nestretli.
Vyvolala zdesenie aj v zahraničí. Písali o nej kronikári v Nemecku, Poľsku, Taliansku. V Taliansku sa v tom čase odohrávali významné veci. Karol Chromý zomrel a jeho syn, Robert Múdry, nemal mužského dediča. Chcel, aby sa sicílskou kráľovnou stala jeho vnúčka Jana. Uhorskí Anžovci to mohli prekaziť. Tak sa teda dohodol s Karolom Robertom, že 6-ročnú Janu zasnúbia s rovnako starým Ondrejom, synom uhorského kráľa. A to je významná chvíľa. Dejiny sicílskeho a uhorského kráľovstva sa začínajú spájať. Škoda, že sa to nestalo príjemnejším spôsobom. V roku 1333 Karol Robert priviezol Ondreja do Neapola. Už tam aj zostal. Navždy. Situácia sa dobre nevyvíjala. Ondrej si Talianov nezískal. Pripadal im hrubý, neokrôchaný, agresívny. Vysmievali sa mu a smiali sa aj jeho dvoranom. Videli v nich barbarov. Jana sa za Ondreja vydala. Ich manželstvo sa však nevydarilo. A zdá aj preto, že Jana bola vzdelanejšia a múdrejšia. S tým sa asi nedalo nič robiť. Bola dieťaťom renesancie. Ondrej stredoveku. Keď mala 17 rokov, pápež ju korunoval za sicílsku kráľovnu. Ondreja korunovať odmietol. To bola vážna vec. Plány ich otcov, panovníkov sa rúcali. Keď v takmer rovnakom čase zomreli, vypravila sa Ondrejova matka Alžbeta cez Rím do Neapola. Na dary a úplatky viezla vyše 5 tón kremnického zlata. Jej návšteva v Ríme bola veľkou udalosťou. Navštívila kostoly a sväté miesta a nechala opraviť slávny most Muoli. V Ríme si taliansky kronikár všimol zvláštnu vec. Kráľovnej na pravej ruke chýbajú 4 prsty. Dozvedel sa aj dôvod, ktorý my už poznáme z predchádzajúceho rozprávania. Prsty jej z pomsty odsekol uhorský veľmož. Alžbetin brat Kazimír mu znásilnil dcéru a kráľovná sa podieľala na jej zneúctení. V čase adventu poslala z kostola nič netušiacu Kláru do spálne, kde si vraj zabudla rúženec. A tam už čakal Kazimír. Nebola to dobrá vizitka, hoci aj v Taliansku sa všeličo odohralo. Tak či tak, kráľovna nepochodila. Darmo, čo minula obrovské peniaze. Navyše Janine pohrdavé správanie ju urážalo, preto sa rozhodla, že do Uhorska odvedie aj Ondreja. Ale Ondrej nesúhlasil. Zastrajal sa, že urobí poriadok. Stal sa však pravý opak. Na tomto mieste zavraždili uhorského princa Ondreja. Prišiel si po korunu a našiel krutú smrť. Vyvolali ho zo spálne, ktorú Jana hneď zamkla, aby sa nemohol vrátiť. Vonku sa ho zmocnili sprisánci, so slúčkou na hrdle vyhodili z okna a potom obeseného za povraz vláčili po záhrade. Pochovali ho v neapolskom dome. Podozrenie zo zosnovania vraždy padlo na Janu, ktorá krátko po Ondrejovej smrti nadviazala ľúbostný vzťah so svojím bratrancom Ľudovitom Tarenským a o 2 roky sa s ním zosobášila. Ondrejov brat, nový uhorský kráľ Ľudovít Veľký, sa rozhodol, že pomstu vezme do svojich rúk. O 2 roky vstúpil do Neapolského kráľovstva aj s vojskom. Z čias Ľudovítových ciest po Taliansku sa zachoval jeho portrét v kaplnke San Felice baziliky San Antonio v Pádove s anžovskými laliami. Spolu s Ľudovítovou tvárou, vytepanou na honosnom sarkofágu svätého Šimona v Zadare, sú to prvé realistické portréty uhorského kráľa v našich dejinách. A to už je takmer renesancia. Škoda, že v takej nedobrej chvíli. Jestuje síce ešte jeden portrét v Mariacel v Rakúsku, pravda už mierne štilizovaný. Keď sa Ľudovít priblížil k Neapolu, Jana ušla, ale privítali ho jeho bratranci a on ich priateľstvo opätoval.
Potom však vykonal hroznú vec. O 4 dní všetkých zhromaždil na mieste vraždy. Na tom istom mieste, kde viselo telo zavraždeného uhorského princa Ondreja, nechal jeho starší brat, uhorský král Ľudovít Veľký, sťať svojho bratranca Karola Dračského, pravdepodobne celkom nevinného. Po krvavých udalostiach už tu niet ani stopy a je to škoda, lebo sú to príbehy aj z našich dejín. Na Trhovom námestí v Neapole nechal Ľudovít popraviť spolupáchateľov. Ovládol Neapol a prijal titul sicilského kráľa. K uspojeniu uhorského a sicilského kráľovstva bol už len krok, ale pápež sa postavil proti. Bál sa narušenia politickej rovnováhy a pridal sa na Janinu stranu. Ľudovít si v Neapole sympatie nezískal. Jeho krutosť a nespravodlivosť mala nepriaznivú odozvu. Navyše vypukol mor. Vojsko uhorského kráľa bolo ohrozené a tak sa teda rozhodol k návratu. Po jeho odchode vypuklo v Neapole povstanie proti posádke, ktorú tam zanechal. Jana a jej manžel sa vrátili do Neapola a ťaženie sa skončilo prímerím. Ale Ľudovít nezabudol. O 3 roky sa do Talianska vrátil a takmer ho to stálo život. Veľa nechýbalo a pod hradbami už nejestvujúceho hradu by našiel svoju smrť aj tretí Anžuovec, uhorský kráľ Ľudovít Veľký. Aj táto udalosť vyvolala pozornosť kronikárov. Počas obliehania mesta Averzy ho zasiahol šíp a na ľavej nohe veľmi ťažko zranil. Král bolestne nariekal a kvílil. Pri každom potiahnutí vyšklblo sa trošku z jeho tela. Po vytiahnutí železného šípu prikázal Štefan Lackvi posadiť kráľa na koňa a vojakom nariadil sprevádzať ho mestom a hlásateľom prevolávať: Hľa, král Uhorska, Jeruzalema a Sicílie. Averza sa podala, ale Ľudovít napokon aj tak všetko vrátil pápežovi. Zrejme sa bál jeho nepriateľstva. Navždy sa musel zriecť myšlienky na neapolskú korunu, ale na pomstu nezabudol. O 30 rokov neskôr dal naťaženie proti sicilskému kráľovstvu svoje vojsko synovcovi Karolovi Malému, Neapolčanovi, vychovávanému na uhorskom kráľovskom dvore. Sám sa na výprave nezúčastnil. Už si na vojnu pripadal starý. Karol obsadil Neapol a nechal sa korunovať za sicilského kráľa. 56-ročnú Janu uväznili a o krátky čas ju na hrade Moro Lucano zadusili vankúšom. Pochovali ju v kostole Sancta Chiara, kde leží aj jej starý otec Robert Múdry. Je v Taliansku dodnes veľmi populárna. Raz darmo, žena na tróne celé 30 ročia. Navyše žena vraj krásna a inteligentná. Mala rada umenie, ochraňovala literátov a hudobníkov, iba manželia sa jej nevydarili, hoci sa vydala 4-krát. Ľudovít sa z pomsty dlho netešil. O 4 mesiace v roku 1382 v Trnave zomrel. Mužského dediča nezanechal. Mal 3 céry, Katarínu, Máriu a Hedvigu. Dlho už nežil ani Karol Malý. Podnikol veľkú výpravu do Uhorska, nechal sa korunovať a spojil uhorské a neapolské kráľovstvo. Skutok, ktorý sa mal stať historickým a vytvoriť vo vtedajšom svete novú veľmoc, mal však len krátku platnosť. 38 dní po korunovácii Karola zavraždili. A tým sa náš príbeh pomaly končí. Ľudovítova dcéra Mária sa stala prvou vládnúcou kráľovnou v dejinách Uhorska. Keď sa o 3 roky vydala, stal sa novým kráľom jej manžel Žigmund Luxemburský. Po 10 rokoch manželstva oťarchavela. Dejiny Uhorského kráľovstva mohli byť ešte zo pár rokov aspoň trochu talianské, anžuovské. Potom sa však ťarchavá Mária vybrala na poľovačku. To, čo sa nám dnes zdá úplne nepochopiteľné,
nebolo v tých časoch celkom vzácnosťou. Ale nešťastie sa stalo. Márin kôň v skoku stratil rovnováhu, spadol a kráľovna pod ním zahynula aj so svojím dieťaťom. A tak sa nešťastným skokom definitívne skončila Andžujovská éra v Uhorsku. Ale nebol to márny čas.